Dobrý deň, Prešov. Moje meno je Linda a toto je festival pokoja, oslava lásky a dobra v nás. Je to naddenominačná oslava jedného jediného Boha, pretože nezáleží na tom, v akom si spoločenstve, k čomu sa hlásíš, ale Boh je len jeden. A záleží len na tom, či mu dáme šancu, aby sa nás dotkol, aby nás premenil znútra, aby nám dal nové srdce a aby nás spasil svojou vlastnou milosťou a milosrdenstvom. Rada by som medzi nami privítala veľmi vzácnu Martinku, ktorá nám porozpráva svoje svedectvo o tom, ako bola homosexuálne orientovaná a ako ju Boh oslobodil. Verím, že Boh je mocný a že môže urobiť obrovský prielom, obrovský zázrak a že sa môže dotknúť aj teba. Človeka, ktorý len prechádzaš, ktorý si kladieš otázky, ktorý sa zamýšľaš nad tým, aký je význam tvojho života. A ja som pochopila takisto, ako kedysi neveriaci, že ten skutočný význam a to skutočné naplnenie a skutočnú slobodu bytia a existencie som našla jedine v Bohu a v odovzdaní svojho srdca tomu, ktorý nás všetkých stvoril a v službe Pánovi Ježišovi. Preto tu dneska aj stojím ako možno jediný riaditeľ a naozaj ďakujem. Takže odovzdávam slovo úžasnej Martinke a úžasnému Martinovi a teším sa na tento rozhovor. Ďakujem. Ďakujem, Linda, za pozvanie. A ja som rád, že to môže mať ďalší príbeh, tentoraz Martinku. A pre chvíľkou hovoril Erik Matej veľmi jasné evanjelium o tom, že Pán Ježiš prišiel spasiť a zachrániť ľudí, ktorí sú v hriechu, v bolesti, v temnote a beznádeji. A Maťka je vzácny príbeh, ktorá bola fakt hlboko v temnote v rôznych veciach, ale Pán Ježiš sa na ňou zmiloval a ju vlastne zachránil a ju vyslobodil zo fakt ťažkých vecí. A dneska som chcel zamerať na jednu konkrétnu vec a konkrétne to, že v tvojom živote teba Pán Ježiš vyslobodil vlastne aj z lesbického cítenia a týchto vecí. A moja otázka, ak môžem začať tak na rovinu, tak mi povedz taký tvoj príbeh, že ako to začalo, alebo čo si myslíš, že čo spôsobilo v tvojom živote, že sa to spustilo? Tak myslím si, že začiatok bol, keď som mala asi 7 alebo 8 rokov, už neviem. A som bola zneužitá jedným mužom sexuálne. A tam sa určite niečo naštartovalo, niečo veľmi temné. Sa otvorili dvere tomu zlému, tak nechcene. No a potom to pokračovalo ďalšími mužmi a v podstate každého muža, ktorého som stretla, tak ma zneužil. A bol to taký tieň za mnou, ktorému sa nedalo vyhnúť. Takže toto bol určite spúšťač a čo som odpozorovala aj tak zo života nielen svojho, ale aj ľudí, je, že ženy, ktoré inklinujú vlastne k ženám a teda lesbickému vzťahu, že majú poškodený vzťah s otcom, alebo ho nemajú vôbec. A ja som mala otca fyzicky, ale nebol tam ako duchom prítomný, tak by som povedala. No a zároveň som mala aj zlý vzťah s matkou, takže som nenašla prijatie ani u jedného rodiča, a tým pádom ani lásku a to bola taká kombinácia asi, čo to celé naštartovala. Áno, zneužitie sú veľmi vážne a zlé veci, a v mladom veku a dokážu veľmi poškodiť dušu a to je jak otvorená rána a človek sa snaží tú bolesť niečím prekryť a hľadať nejaké riešenie. Ja som mal jednu veľmi vzácnu kamarátku, ktorá mala podobný príbeh ako ty a ona tiež napríklad, jej otec bol veľmi tvrdý, brat sa k nej veľmi škaredo správal a priateľ ju prakticky tiež veľmi zlým spôsobom jej ublížil a v nej to vlastne spôsobilo takú veľkú ránu, že mala nenávisť voči mužom. A moja otázka, mala si aj ty nejakú nenávisť voči mužom alebo odpor, lebo to sú dosť zlé veci? Áno, tak keď už to zneužitie sa tak cez tie desiatky počítalo, tak tam už prišla nenávisť naozaj voči mužom všetkým a extrémny strach. Takže ja sa teším, keď Maťka povie o tom, ako z toho Pán Ježiš vyslobodil a uzdravil. Ale ešte som sa chcel dostať k jednej veci, k tým koreňom, lebo ona má veľmi silný príbeh, ako Pán Ježiš z toho vyslobodil. A ešte mi povedz, ako si vstúpila možno do prvého svojho takého vzťahu? Myslíš mužského alebo ženského? Ženského. No, tak to sa stalo, že my sme boli kamarátky a vlastne som našla konečne také bezpodmienečné prijatie v osobe, a v žene teda, v spolužiačke a tým, že sme boli spolu v škole, tak to bolo veľmi intenzívne. No a tak sme si rozumeli, si to sadlo a potom prišiel vlastne moment takého
nechcem povedať, že osvietenia, lebo to nebolo osvietenie, ale že zrazu nás obidve v ten istý moment napadlo, že toto už ale nie je vzťah kamarátsky. A vlastne sme si pripustili tú myšlienku, že by sme mohli, teda že vlastne už sme vo vzťahu a že už je to niečo iné, tak sme sa vlastne otvorili aj tej sexuálnej stránke. OK, a smiem sa spýtať, čo bol ten moment, kedy ste zažili takéto negatívne duchovné spojenie? Tak ten moment bol dosť zaujímavý. Ja som bola taká veľká party žena, takže som veľa pila a veľa tancovala po diskotékach a my sme chodili spolu. Takže sme boli vlastne opité na diskotéke a tancovali sme spolu. A bolo to dosť také zvodné tancovanie a vlastne tam ako keby sa zastavil čas, bol to taký zvláštny moment pre obidve a zrazu sme sa uvideli inak, že v inom svetle. Áno, ja sa presne pýtam pre túto otázku, lebo si uvedomujem, že to sú keby tie korene, že jednak hlboké zranenia, jednak hudba, ktorá kto vie, či má všetko za sebou, lebo veľakrát do hudie sú dávané podvedomé, podprahové nejaké veci a dovolím si povedať, že tá temná strana veľmi využíva hudbu, aj tanec, na to, aby kontaminovalo ľudské duše a ľudské mysle a počul som tom veľa silných príbehov a ja si myslím, že presne, že aj tá hudba, ten alkohol, tie pohyby, to vlastne privolalo, respektíve aktivovalo v vašich životoch. OK, a keď sa môžem spýtať, prišiel potom nejaký moment, keď si uvedomila, že OK, tento asi vzťah není OK? A že takto fungovať, že není OK mať partnerku a nepartnera? Tak ten rozpad vzťahu prišiel na základe toho, že ja som mala úplné stavy, jak schizofréniu, že ja som ju jeden deň milovala a o týždeň som ju nenávidela. A vlastne som nevedela, čo sa so mnou deje. Ona to tiež vôbec nechápala a keď sa to zopakovalo 3-4 krát, tak to už bolo také neúnosné, že to už bola psychiatria, takže ten vzťah sa začal v podstate kaziť a bolo to, že je rozchod. Vrátili sme sa k sebe rozchod, vrátili sme sa k sebe. No a potom, jak som sa s ňou stále rozchádzala, ja s ňou, nie ona so mnou, tak vstúpil do toho vzťahu muž, ona si našla frajera, no a to vlastne sme sa ocitli v trojke a to už mne bolo nechutné a vravím, že tak toto tu ja končím, takže... Rozumiem. Trošku som inak sformuloval tú otázku, že kedysi, lebo v tvojom živote sa vlastne spustilo, že cítenie, že začala to priťahovať ženy. Že, a kedy prišiel taký možno nejaký moment, že si povedala, že OK, to asi není OK? Ja som sa dostala vlastne po rozchode s touto slečnou do tej komunity a teraz som sa prezentovala ako homosexuál a myslela som si, že tam nájdem tú osudovú lásku, ale čím viac som bola v tej komunite, tak som pochopila, že to je takisto ako s mužmi, že tie ženy išli po mne len, aby sa so mnou vyspali a teda nesplnilo to moje očakávania. Bola som vlastne, ešte viac som mala zlomené srdce ako predtým, lebo som vnímala, že som len sexuálny nástroj pre niekoho, ako ma použiť. A tá komunita bola už potom taká, pripomínalo mi to mužov, že veľmi to bolo také maskulíne. A ja som stále vlastne ako keby podvedome hľadala to prijatie, tú nehu a vlastne ani v tej komunite som ju nenašla. Tak v mojom srdci ako keby vzýšla taká túžba, že nejak som si uvedomila, že toto nie je môj život a že ja chcem sa vrátiť späť a chcem byť heterosexuál. Čiže to sa vo mne tak narodilo a to bolo 5 rokov predtým, než som našla Boha. Že povedal by si, že v tej komunite vlastne, jasne, čo som počul, takže vlastne, aj keď to sú lesbické vzťahy, alebo homosexuálne, tak stále vlastne jeden tam je, akýby role v muži a druhý v role žene, no, je to pravda? No, hej. OK. Takže to boli také momenty, že si uvedomila, že sa chceš vrátiť späť. A čo sa stalo, že sa začala vráciať späť? Alebo že, čo Boh urobil v tvojom živote, že ťa z toho nakoniec vlastne dostal? Tak v prvom rade to bolo také úprimné rozhodnutie, čiže tak do srdca mi to prišlo, že ako keby som sa tak pokorila, si myslím. Ale ten proces môjho oslobodenia začal ešte predtým, než som stretla Boha. A vlastne liečitelia sa ma snažili vyliečiť z toho. Okay. No, tak to samozrejme nefungovalo, ale tým, že som to už mala v hlave, že chcem teda mať rodinu v budúcnosti, tak ja som to živila v tých predstavách. No a potom, keď som našla Boha, tak som sa chcela dať hneď pokrstiť. Proste Pán mi to tak dal, ani som nevedela, že nejaký krst existuje, že pokrstite ma. A vlastne tým krstom som cítila, že všetko to demonické, to poviazanie zo mňa odpadlo. A vlastne vtedy ma Boh úplne oslobodil a potom ešte tomu tak pridal, že tie ženy, ktoré by ma kedysi v minulosti priťahovali, tak Boh mi dával k nim nadprirodzenú lásku a som sa za nich modlila. Takže Pán si ešte to celé použil na svoju slávu. Wow, tak to je vlastne krásne, že nedal ti odpor voči ním, ale práve, že súcit nad nimi. OK, to je pekné. A ešte taká otázka, že
Aké si ešte zažila také dotyky s Bohom? Lebo vlastne Maťka nespomínala, ona bola hlboko aj v okultizme, v šamanizme a rôznych takých ťažkých veciach. Na internete sa dá pozrieť celé svedectvo do hĺbky. Ale ak povedzme ešte nejakých takých ďalších zážitkov s Bohom, aké si mala pozitívne? Taký najlepší? Napríklad? Tak akože taký prvý dotyk, že som ho reálne cítila, bolo vlastne, keď som sa dostala prvýkrát do zboru a sa za mňa modlili, ja som tam prijala Pána. A vlastne som cítila, že niečo do mňa vstúpilo. Bolo to veľmi horúce. Potom som pochopila, že to bol Pánov duch, Duch Svätý, a že ma pokrstil hneď v jazykoch a že tam zostúpila taká obrovská milosť a Boh ku mne tam prehováral. A to som cítila, že tá prázdnota, ktorú som mala jak dieru v sebe, ktorú som sa snažila teda zaplniť alkoholom, party, muži, ženy, všetko, ezoterika, okultizmus, čarodeníctvo, tak tá diera bola v ten moment vlastne zaplnená ním a som vyslovene cítila to naplnenie, čo som celý život tužila potom. Wow, tak to je krásne. A povedz mi to viac o tej skúsenosti, lebo ak spomínam také detaily, že to bolo nadprirodzene, ťa Boh privedol nejaké modlitebné stretnutie. Áno. Jak sa tam dostala? No, kým som sa tam dostala, tak to malo takú predohru, že ja som sa vlastne ocitla, ja tomu hovorím, že na smrteľnej posteli. Okay. Že už som sa nevedela proste ani hýbať, že som iba prešla pár metrov a bola som úplne hotová. A tak som ležala a prišli mi také myšlienky, to Boh ku mne začal prehovárať a povedal mi 3 veci, že mám 5 až 7 dní života a potom zomrem. Som cítila, ako môj duch odchádza z môjho tela a vieme, že teda telo bez ducha je mŕtve. Takže bola som v tej duchovnej rovine, tak som tomu rozumela. Potom mi Pán ukázal, že neexistuje žiaden človek na celej zemi, ktorý by mne ešte vedel pomôcť. A tretia vec bola, že smrť není vykúpenie, lebo ja som verila v reinkarnáciu, takže keby som sa zabila, tak pre mňa to nebolo vlastne riešenie. Že ty máš presne to naopak ako Veronika. Takže to boli také 3 informácie, ktoré mi Pán dal, teda on mi potom spätne povedal, že to som bol ja. A potom ešte prišla taká otázka, že chceš žiť alebo chceš zomrieť. A ja som si povedala v srdci, že ja chcem žiť. A keďže vždycky tak príroda mi urobila dobre, tak mi vskrsla taká myšlienka, že ja idem proste do lesa. A že dám tomu poslednú šancu. Že proste buď v tom lese zomrem a proste som skončila, alebo sa odtiaľ vrátim živá a môj život sa zmení. A to sa vlastne stalo a naozaj Boh ma tak zmocnil, že som tým, že som nevládala ani prejsť pár krokov, tak som vyšlapala celý kopec a tam som si na ten najvyšší vrch sa sadla a že sa dívam do neba, že ak tam niekto je, tak pomôž mi, lebo ja zomieram. A to bola taká asi prvá modlitba, aby som povedala, že celé také moje spasenie v ten moment, lebo ja som sa vlastne prvýkrát v živote pokorila. Wow, že dovtedy by si povedal, že si žila v takej pyšnej vzbúre voči Bohu. Áno. Že také rebelie. Akože ja som o Bohu ani v podstate nevedela, lebo jediné, čo som evidovala, bolo náboženstvo. A to ma vyslovene odpudilo, takže ja som Boha úplne, že ani neviem, že nejaký Boh existuje a išla som proste ezoterika, okult, šamanizmus a všetko to najhoršie, čo ten New Age, tá nová doba, tie zvrátenosti prináša, tak ja som išla do toho. Rozumiem, to proste ťa to ťahalo a stále... Áno, to bola taká diera čierna, ktorá sa prehlbuje stále viac. To musel byť dosť beznadený stav. No, ja si nemyslím, že reálne existuje väčšia beznádej a väčšie zúfalstvo, ako keď viete, že zomierate, že vám nikto nepomôže a že ani sa zabiť nemôžete. Že to už je tak bezvýchodiskový stav, že už na to hlbšie dno neviem si predstaviť hlbšie dno. No a vtedy si vlastne volala k Bohu, si sa pokorila pred Bohom a na základe toho ťa potom Boh priviedol na to modlitebné stretnutie? Alebo ako to bolo s tým modlitebným stretnutím? No, tam ešte to boli také to boli 2 týždne, kde Boh začal pracovať proste nadprirodzene a čo bolo takým spúšťačom, že som sa dostala do Prievidze a tam bol jeden pán a on mi povedal o Kristovi a povedal mi, že či chcem prijať Ježiša a ja, že jasné, lebo ja už som nemala na výber, tak som brala všetko, čo bolo. Ale nebol to pravý Ježiš, akože a potom sa mi diali ešte horšie veci, on zo mňa vyháňal démonov. Ale čo bolo fajn je, že mi povedal o Veronike Gažikovej, ktorej som napísala a tá mi poslala hlasovku, to mi dosť pomohlo.
A podal mi do ruky moju prvú Bibliu. Sekunda, len doplním. V tej hlasovke poslala možno do minúty alebo 2 krátku modlitbu a prišla vlastne uvoľnené radikálne, že? Áno, tak lebo ku mne chodili démoni každú noc o 3:00 a sa ma snažili zabiť a vlastne ja som končila v nemocnici v podstate skoro v bezvedomí. Ja len chcem povedať, že toto možno niekomu znie strašne bizárne, ale ono, ako na Slovensku, my sme taká sekulárna spoločnosť, sa o tom nehovorí, ale reálne je veľa ľudí, ktorí má duchovné ataky, ale to buď popierajú, alebo nevedia, čo s tým robiť, lebo sa boja, že by skončili na psychiatrii. Áno, ja som bola psychiatrický pacient, akorát ja som vedela, že ak sa dostanem na psychiatriu, že odtiaľ sa už nikdy nedostanem, čiže aj to som vedela, že tam to nie je miesto pre mňa. Takže tento pán síce mi prezentoval falošného Krista, ale povedal mi o Veronike, to mi pomohlo, povedal mi o spoločenstve, čo som netušila, že niečo také vôbec existuje, že kresťanské spoločenstvo a dal mi prvú Bibliu. Boh ma cez neho požehnal. Pozdravujeme bratov Gideonitov. Ak náhodou ešte nemáte Bibliu, tak tam sú veľmi krásne Gideonky, ktoré vám s radosťou podarujú bratia vľavo. A môžem ešte doplniť k tým duchovným veciam, že vlastne ten pán, čo zo mňa vyháňal tých démonov, tak v Biblii je napísané, že keď je dom vyprázdnený, čiže je to vyhnané, tak príde ešte 7 ďalších a horších. A to sa naozaj deje a to sa mi stalo. To písmo sa naplnilo a môj stav po tom vyháňaní bol oveľa, oveľa horší ako pred ním. A to som si nevedela predstaviť, že ešte niečo horšie zažijem. Takže si vlastne reálne zažila to, že to 7-krát horšie vrátilo? Tak neviem, či zrovna 7, ale bolo to podstatne horšie, že ja som nebola schopná ani prísť do toho spoločenstva, lebo vlastne som bojovala o život 2 až 3 týždne a keď som prvýkrát bola schopná sa vôbec posadiť a prejsť pár krokov, tak hneď som išla do toho spoločenstva. A tam ma pán vstúpil do mňa a prvýkrát som vlastne spala v ten deň po 2 rokoch, čo som nemohla vôbec spávať. Wow, ďakujem Bohu. Ja nechcem podotknúť, že tiež veľakrát slúžim takto ľuďom a službou vyslobodenia. A toto je reálny fakt, že človek, ak je vyslobodený z nejakých demonických poviazaní, ale nerobí pokánie, neobratí svoje srdce k Bohu, nepozve Ježiša, aby ho naplnil jeho život, tak potom reálne ten človek môže skončiť ešte v oveľa horších veciach. Takže aj toto si zažila. A moja otázka, vedela by si možno viac povedať o oslobodení, ktoré si zažila napríklad na tom modlitebnom stretnutí, že čo konkrétne sa dialo, lebo viem, že to bolo 2-krát a že vlastne si bola na tom modlitebnom stretnutí v Bratislave, hej? A tam sa ťa modlili a zažila si niečo, čo my ľudia volajú modlitba vyslobodenia alebo exorcizmu. To sa tam nedialo. To sa vlastne predtým, jak vyháňal zo mňa démonov, čo teda nepomohlo. A oslobodenie ako také som zažila až skrze Ježiša a to boli fázy. Vyslovene na 3, 4, 5 krát, že som cítila, že odchádzala temnota, ale ľudia sa za to nemodlili. Ja som tam len prijala Krista, to bol ten prvý najdôležitejší krok, ak ma naplnil duchom a on sám ma oslobodzoval. Takže to bol proces, super. A prežívala si tak, že cítila si niečo odchádza temné? A že prichádza taká sloboda a pokoj? Alebo ako si to vnímala? Tak ja som sa ocitla tak nadprirodzene na rôznych akciách, kde sa ma dotýkal duch Boží, že vyslovene som cítila naplnenie. A proste jednoducho ja som úplne inak vyzerala, úplne inak som veci vnímala, že proste niečo odišlo a ja som bola slobodná stále viac a viac, takže je to ťažko opísať, ale také rozjasnenie znútra na vonok. Povedz mi ešte viac, ako vyzerá dneska tvoj život s Bohom. Že ako to porovnáš so životom predtým bez Boha, keď si bola vlastne v lesbických vzťahoch, alebo keď si bola v ezoterike, okultizme, tak ako by si to mohla porovnať? Mňa by to zaujímalo. Fúha. No tak ja som nikdy nerobila to, čo Veronika, ja som si to nikdy nejak neužívala, že ja som do toho spadla vlastne len preto, že som hľadala uzdravenie. Čiže mňa tá ezoterika sama o sebe nefascinovala, ja som nečarovala proste intencionálne, ani som nemenila vodu na víno, ani nič, žiadne srandy to neboli, ja som stále bola vlastne pod útlakom démonov, napriek tomu, že som bola v tom čarodeníctve, tak vždycky som ja bola tá poškodzovaná, čiže pre mňa to bolo vlastne utrpenie byť v tom celom. No a život s Ježišom to nemôžem ani porovnať, to ezoterika je... To je neporovnateľné. Kristus živí v nás, to je proste život sám. Takže napríklad je taký rozdiel, že cítiš niekto silnejšie s tebou, že ťa chráni, alebo aký to rozdiel? Áno, tak mne sa dáva teraz Boh poznávať ako otec, takže ja naozaj zažívam, že ja všade, kam sa pohnem, tam je jeho ruka
Ale bol to u mňa taký proces toho pochopenia, že on už vyhral, že nado mnou je ochrana. Nepriateľ sa to snažil veľmi zneužiť, že som vlastne nepoznala, že kto som v Kristovi. A tak som ako keby často bola tak akože porazená, ale Boh ma zase oslobodzoval aj skrze slovo. A tým pádom, kým už viem, že kým som v Kristovi, tak viem, že on je víťaz a že nikto nemôže stať proti nám a že tí démoni, to je proste nič, to musí odísť z menejša Krista. Takže vlastne máš nádej a nie si sama a prežívaš slobodu. Áno, akože môj život je len o Bohu, ja nič iné už nehľadám, lebo tá cesta bola taká okružná, že ja už som skúsila všetko a nič mi nefungovalo. A keď na posledný krát nájdeš tú cestu, pravdu a život a dostaneš život úplne nový, že sa ti nesnívalo, že niečo také môžeš vôbec zažívať, Boha, ktorý je živý, tak žiješ len pre Neho. Tam už pre mňa už nič iné nie je môjim záujmom, len zjavovať a rozprávať o Bohu, o Jeho láske. Takže doslova teba Boh zachránil ti život a dal ti nový život. Áno, ja v tej sekunde, ak som vlastne prijala Krista, všetko to, čo som mala doma, tie okultné veci, čarodejníctvo, všetky tie ezoterické knihy, ja som to dala do vriec a ja som to proste pálila, rozbíjala, čiže bolo to dosť extrémne. A posledná otázka, ktoré sa vrátim z téme predtým, že čo by si možno odkázala ľuďom, ktorí sú v LGBT vzťahoch, komunite, alebo žila si medzi nimi nejaké roky, čo by si im teraz spätne tak odkázala zo srdca? Možno, ja viem, že každý človek hľadá proste lásku. To je náš cieľ, každý chce byť milovaný. A že naozaj ju chcieť poznať v tom pravom slova zmysle, tú bezpodmienečnú lásku, že ľudia majú rôzne názory a nemusia byť otvorení voči Bohu a tvrdia mnohí, že toto je na celý život, to je choroba, ja som sa tak narodil, tak ja hovorím, že nie je to tak, dá sa ísť z toho von, otázka je, či človek chce. Ale najdôležitejšie verím tomu, že je postoj srdca a teda túžiť po tej láske, túžiť po pravde a zachovávať si nádej na život, lebo Boh je láska, Boh je život, aj nádej a keď veríme v to dobro, ultimátne, že existuje aj v tomto zvrátenom temnom svete, tak on sa nám dá poznať nakoniec. Ak som ja mohla poznať pravdu z toho pekla, ktoré som žila, tak každý jeden môže byť zachránený. A dám otázku, ktorú sme sa rozprávali, takú náročnú, že keby si mohla niečo odkázať svojmu mladšiemu ja, že by si sa vrátila v čase 20 rokov, alebo koľko, že keď si mala 15 rokov, alebo 14 rokov, čo by si odkázala? No, to je ťažká otázka, lebo ja viem, že čokoľvek by som si odkázala, ja by som sa neposluchla. Ja by som to proste zmietla zo stola tou pýchou. Čiže skôr by som povedala, že nebuďte, alebo teda ľuďom, takže nebuďte takí hlúpi ako ja, že nemusí človek skoro zomrieť na to, aby zažil Boha. Že múdrejší človek sa poučí aj z chýb druhých a sa pokorí skorej ako na tej smrteľnej posteli. Takže možno takú pokoru by som popriala ľuďom, lebo vtedy Boh reaguje na naše srdce. Je to o nás, či my sa k nemu obratíme, lebo on čaká s otvorenou náručou. Wow, ďakujem Maťka za tvoju úprimnosť, za rozhovor. Ja teraz asi dávam mikrofón ďalej, neviem, či to je Linda, ale chcem vás taktiež pozbudiť, že ak by ste mali nejakú možno otázku na Martinku, tak vzadu bude v stánku, ako tam je Fire Production, a môžete za ňou prísť, rozprávať sa, môžete, alebo ak máte túžbu po modlitbe, po fyzickom uzdravení, veľmi radi sa za vás budeme modliť a vám prejavíme Pánovu lásku. A takisto, ak by ste chceli možno počuť do detailov Maťkin príbeh, tak na kanáli Učeníka Ježiša Krista, ak dobre hovorím, je celý vlastne rozhovor a môžete si to vlastne vypočuť. Tak myslím, že to asi všetko. Tak ďakujem pekne za vašu pozornosť, boli ste úžasní. Môžeme dať Maťke potlesk, prosím. Pánovi, áno, málo pravidla. Ďakujem Bohu za to, ako Boh ťa dokázal z temnoty vyslobodiť až do smrti, aj z iných poviazaní. A chcem aj vás pozbudiť, neviem, kto každý nás počuje, neviem, čím prechádzaš, akým trápením, bolesťou, ale chcem ťa pozbudiť, že je tu reálny liek a tým liekom je Kristus. A on môže a chce uzdraviť tvoje srdce a dať ti slobodu a nový život. Tak ako dal Maťke, Veronike, mne, alebo budeme za chvíľku počuť ešte príbeh Mira, ktorý bol drogovo závislý. Ďakujem.